Máme za sebou rok 2023 a je tak čas na mierne ohliadnutie sa. Tentokrát sa pozrieme na Octagon a najväčšie prekvapenia, ktoré sa vlastne udiali za minulý rok. Keďže je ťažké určiť zo všetkých turnajov najväčšie prekvapenie v danom roku, tak to pôjdem turnaj po turnaji a na každom turnaji si pozrieme tie najväčšie prekvapenia, ktoré sa tam udiali. Prvý turnaj Octagon 39, ten sa konal 11. februára v Mníchove videli sme tam naozaj našlapanú kartu a veľa prekvapení sa ani neudial. Ale to najväčšie bol zápas Rafael Xavier versus Pavol Langer. Pavol Langer sa mal pôvodne stretnúť s Milšom Petraškom v tomto turnaji. Xavier bol nakoniec taká rýchla náhrada za zraneného Petraška a v čase, keď sa to ohlásilo, tak Langerovi naozaj nikto nedával šancu, že by mal tento zápas vyhrať. A viac menej sa hovorilo o tom, že Xavier týmto zápasom po dlhšej pauze vlastne sa trošku rozzapasí predtým tým, ako by mal nasledovať nejaký jeho zápas o titul. Napokon to vlastne skončilo až na celých 15 minút a rozhodovali bodoví rozhodcovia. V tesnom zápase teda nakoniec vyhral Pavel Langer. Nasledujúci turnaj bol OKTAGON 40 a na ňom odštartoval historicky prvá pyramída sport Game Changer. Bol to turnaj na začiatku marca v Ostrave. Okrem jedného zápasu sa všetky zápasy vlastne konali vo Veltrovej váhe, ktoré bola táto pyramída. Prekvapení sme tam nevideli až toľko, predsa len tí zápasníci tam boli vo veľkej kvalite a tie kurzy boli vo väčšine prípadov vyrovnané. Asi najväčšie prekvapenie bolo KO ukončenie Mate Kerteša Marcelom Grabinským, ktorý náskočil do tohto zápasu ako náhradník za Johna Heteveja. Takže sa naozaj predpokladalo, že Mate Kerteš by mal byť veľký favorit a ukončenie v prvom kole nikto neočakával. Druhým prekvapením podľa kurzov bola výhra Andreasa Michailidisa proti Leandrovi Silovi. Michailidis mal za sebou neúspešnú účasť v UFC ale to, že sa vôbec do UFC dostal, malo viacero fanúšikov upozorniť na to, že sa jedná o veľmi kvalitného bojovníka. Všetci už teraz vieme, že Michailidis sa dostal až do finále, ale v tom danom čase predsa len pre ľudí bol známejší Leandro Silva a viac ľudí mu verilo, že by mal Michailidis sa poraziť. V nasledujúcom turnaji, Octagon 41, sme videli asi najviac prekvapení na jednom turnaji, ako, ako sme mohli vidieť počas celého roka. Jednalo sa najmä o tie ťažšie váhy, v ktorých postupne na turnaji vyhral Mateusz Strelčík nad Jorikom Montaňakom, kde Montaňak vlastne v celom zápase jasne dominoval, ale Strelčík ukázal, že stačí jedna vydarenejšia rana a zápas môže sa okamžite obtočiť. A bolo to veľmi tvrdé ukončenie, ktoré vlastne Strelčík nakoniec na Montaňákovi predviedol. Následne sme videli ďalšie prekvapenie v zápase Adama Palaša s Lazarom Todevom. Palaš v tom čase už bol aj jasný titulový kandidát a týmto zápasom chcel len zostať v zápasovom tempe. Todev mal byť z jeho pohľadu jednoduchá prekážka, ale ten lákeď z otočky, ktorý Todev predviedol a vlastne tá krv, ktorá následne Palaša výrazne obmedzila v ďalšom zápase, tak spôsobila to, že sa nakoniec po 15 minútach tešil Lazar Todev. Tretie veľké prekvapenie bol zápas Daniel Škvor versus Dan Vini, kde sa naozaj čakalo, že Škvor by mal jasne dominovať proti Angličanovi. Dan Vini aj ukazoval, že vlastne nemá vôbec záujem o to, aby zápasu so Škvorom v postoji a od začiatku to sa snažil nejakým hociakým spôsobom dostať na zem. Nakoniec sa mu to po minúte podarilo a okamžite tam bola páka na nohu a v rýchle ukončenie od Škvora, ktorý vlastne nedokázal sa z tejto pozície dostať. Ďalší turnaj bol Octagon 42, to sme sa dostali prvýkrát v tomto roku do Bratislavy a videli sme tam titulový zápas Lozenkejda versus Jakub Tichota. Veľa prekvapení sme na tomto turnaji nevideli. Boli to naozaj väčšom zápasy, v ktorých favoriti vyhrávali, respektíve tie zápasy častokrát mali vyrovnané kurzy. Ale najväčšie prekvapenie z môjho pohľadu bol zápas Shamrock vs. Artur Lima, kde sa Shamrock zo strany organizácie promoval ako veľká írska hviezda, ktorá by mala naozaj mútiť vody v ľahkej váhe. Ale v zápase s Limou mu to v podstate nesadlo a nakoniec sme videli z toho remízu po troch kolách. Šemrok nakoniec lepší výkon ako v zápase predvedol následne na pozápasovej tlačovke, kde sa dlho prestreľoval slovne s Lozenom Kejtom, ale naozaj v tom zápase nepredvedol rozhodne to, čo si od neho organizácia slubovala. Na Octagon 43 sme videli veľmi očakávaný zápas Kincel vs. Vemola. Opäť aj na tomto turnaji nebolo veľkých prekvapení. A z môjho pohľadu bol najväčšie prekvapenie ako na práve v tom titulovom zápase. Ani nie to, že Patrick Kincel vyhral, ale samotný priebeh toho zápasu. Toto asi naozaj nikto nečakal, že ten zápas sa bude 5 kôl odohrávať na pletive a pre všetkých, čo ten zápas videli, tak mi môžete dať zapravdu, že sa na to v podstate nedalo pozerať a bola to brutálna nuda. Výhra Kincla bola zaslúžená samozrejme, tam to nabodoval si, ale z môjho pohľadu to bolo naozaj najväčšie prekvapenie. Tá nuda, ktorá, ktorú sme videli v tomto titulovom zápase, v tak veľmi očakávanom a promovanom zápase. Poďme teda radšej hneď na Octagon 44, nech sme od tohto zápasu preč. A na 44, opäť v Nemecku o najväčšie prekvapenie op opäť postaral uh, Pavel Langer, ktorý tentokrát v hlavnom zápase večera bojoval o titul dočasného šampióna. Skončil to až na 5 kôl na bodovanie rozhodcov a v nich nakoniec bol tesne úspešnejší Pavel Langer. Po dvoch kolách ale to vyzeralo, že to naozaj nemusí byť zápas až na, na bodové rozhodnutia, pretože Popek mal Langera pripraveného a tú nohu mal brutálne rozsekanú. A keby Popek nezmenil tú stratégiu a pres, neprestal kopať, tak by sa toto prekvapenie určite neuskutočnilo. Ďalším veľkým prekvapením bol zápas Lukáš Siviec versus John Hathaway. John Hathaway bol pred zranením veľký favorit pre Tips for Game Changer pyramídu, nakoniec do nej ale nenastúpil, takže sa očakávalo, že so Siviecom by si mal aj ľahko poradiť. V tomto zápase Siviec ale ukázal, že je naozaj nebezpečný bojovník a v tom zápase s Kozmom nenadarmo vlastne sa šahal po výťažstve v zápase. HTV naozaj nestačil tomu tlaku, ktorý Siviec predvádzal a čo bol prekvapivé, tak bol to Siviec, ktorý dokázal hádzať vlastne HTV na zem. Naozaj očakávalo sa to skôr opačne, pretože HTV v prvom zápase ukázal obrovskú kontrolu, či už postojí napletivé na zemi, takže to, že to Siviec zoberie viackrát na zem, bolo veľmi prekvapujúce. Octagon 45 sa nakoniec skladal z dvoch turnajov v piatok a v sobotu. V tom piatočnom sme videli najväčšie prekvapenie v titulovom zápase nás Magar versus Felipe Lima. Dotedy suverený Magar v oktagóne prvýkrát padol. Felipe Lima bol outsider aj vzhľadom na to, že takmer 2 roky mal pauzu od zápasov a samozrejme pre divákov bol neznámym bojovníkom, takže aj tu zafingoval aj ten faktor, že sa predsa len favorizuje viacej ten známy v úvodzovkách domáci bojovník. Na Oktagone 45 sme videli zápas Sanikidze versus Keita, v ktorom Keita mohol získať druhý plnohodnotný titul. Po tom, čo získal v ľahkej váhe titul, tak mohol pridať aj tej ferovej. Napokon práve aj tento zápas skončil najväčším prekvapením, pretože ostatné zápasy naozaj potvrdzovali to, že favorit vyhrával a prišiel až ten samotný titulový zápas. Na tento zápas teda priniesol prekvapujúce víťazstvo Sanikidzeho, aj keď to bolo spôsobené zranením Ozena Kejtu, tak naozaj bolo to obrovské prekvapenie a toto naozaj nikto nečakal, že ten priebeh bude takýto. A Sunny Kidze mu sa dávali naozaj malé šance na to, že by mal vyhrať, aj tie kurzy boli brutálne rozdielne. Nasledoval Octagon 46 vo Frankfurte, kde sme videli aj semifinále Tips for Game Changeru. Najväčším prekvapením bolo jednoznačne prehra Christiana Jungvirta s Palai Logosom o to viac, že vlastne Christian Jungwirth pred domácim publikom bol naozaj výrazne silný, tak z toho večera sa nakoniec stal taký grécky, keď okrem Pálej logo sa vyhral aj Michaelidis a mohli obidvaja teda oslavovať. Ani Octagon 47 neprinesol veľa prekvapení a napokon to, čo nikto nečakal, sa udelo až v titulovom zápase Karosa Vémolu a Pavla Langera. To, že Carlos vyhral, to by prekvapením nebolo. Ale ten spôsob a to KO, ktoré prišlo už po 7 sekundách, bolo naozaj prekvapením, pretože to, že tento zápas ukončí práve Carlos V. na KO, tak o tom sa malo asi nikomu. Nech sa Carlos stváril akokoľvek, tak ani, ani on to samozrejme neočakával, že by ten zápas mohol vyhrať týmto spôsobom. Takže tentokrát to nebol prekvapujúci víťaz, ale skôr spôsob víťazstva pre Karlosa Vémol. Výsledne Octagon zamieril do Veľkej Británie a Octagon 48 bol teda prvý turnaj organizácie v Anglicku. V Manchestri sa napokon odohral menej zápasov, ako sa očakávalo a to potom, čo na váhe Šemrok tým kopom zranil Jaroslava Pokorného keď sa pozrieme na zápasy, tak sme tam nevideli nejaké prekvapenie, takže naozaj to najväčšie prekvapenie sa napokon odohralo ešte pred samotným turnajom, priamo na tej oficiálnej váhe. Nikto nečakal, že sa váha môže takýmto spôsobom až vyvrbiť. Bola to veľká škoda, pretože tento zápas naozaj mnohí očakávali a ja sám som bol len zvedavý, či Šemrok potvrdí tie svoje treštolky, ktoré mal pred zápasom. Nakoniec teda sme z toho nič nevideli. Ďalšie prekvapenie bolo, že sa nepodaril ani druhý zápas v Bahník versus Vonlis, ktorý očakávalo mnoho domácich fanúšikov. Po tom, čo Vonlis nákopol do rozkroku Bahníka, tak tento duel bol ukončený ako no contest taká veľká smola aj vzhľadom na ten titulový zápas, ktorý skončil vlastne topnutím od doktora, tak ten turnaj naozaj dá sa nazvať, že bol celý taký trošku smolný. Octagon 49, v ktorom sme videli titulový zápas Moil vs. Todev. V tomto turnaj som videl dve také väčšie prekvapenia. V prvom prípade to bol zápas Paulus vs. Topalaj, kde väčšina domácich fanúšikov jasne verila vo víťazstvo Romana Paulusa. Čo ma viac prekvapilo, bola pomerne rýchla prehra Denisa Ilbaja s Corin Frajom, keď Fraj hneď v prvom kole dokázal končiť Ilbaja na sám misiu. Domáci bojovník Ilba, keďže turnaj sa konal v jeho rodnom Kolíne, tak nepotešil divákov a ukázalo to, že naozaj tí postojarskí bojovníci napriek ich úspešnej kariére v postoji v MMA musia sa stať rýchlo komplexnými, inak budú mať problém vlastne s bojovníkmi, ktorí dokážu zápas zobrať na zem a tam sa misiou ukončovať. Na turnaji Octagon 50 predposlednom, predposlednom turnaji roka sme videli dokonca dva titulové zápasy tie skončili podľa predpokladov. Najväčšie prekvapením bol zápas Kuznik vs. Hosenpor, kde Kuznik sa výslovne trápil a, a nakoniec prehral na body s Hosenpurom. Matia to môže mrcieť dvojnásobne, pretože si myslím, že bol jasný kandidát na Tips for Game Changer pyramídu v roku 2024 v ľahkej váhe, ale touto prehrou si myslím, že sa tak trošku vyradil z tej nominácie. Samozrejme, tá ešte nie je uzavretá, takže uvidíme, možno sa tam napokon dostane, ale ja už v to neverím. No a napokon tu máme Octagon 51 a pre mnohých najväčšie prekvapenie celého roku, keď Karol z Vémola nevydržal ani dve minúty so samulom Krištofičom, ktorý ho naozaj tvrdo vypol a bolo to brutálne KO, ktoré rezonuje doteraz. Ostatné zápasy viac menej končili podľa predpokladov, ale toto KO čakal ho možno málo kto, aj keď ho Krištofič sám dopredu avizoval, že to vidí na ukončenie v prvom kole práve na KO. Môžeš mi napísať do komentárov, ktorý zápas ťa prekvapil najviac počas minulého roka, prípadne ktorý zápas sa ti páčil najviac. No a ja verím, že sa uvidíme aj pri nasledujúcom videu. Ahojte!